Do piče, prečo to zase nejde? Čo tomu je? Vyber tú kazetku a ofúkajú. Ja nefúkam, ani nepiem. Tak pustím asi telku, ne? Tak čo už, ty kokot, keď títo herné konzole. Však to nemá budúcnosť toto. Sleduj. To je tá boyband kapela. Však oni tancujú jak jeden. To čo majú jednu košelu bílu? Čo sú čašníci? Však to by sme my vedeli takto tancovať. No tak poď. No tak poď. Kokot, takúto choreošku ty naserem. Hehehe, bráško. Čo sa ujebávaš? Však sa mi šmykla ponožka, lebo to tu máš vyleštené jak jahodu. Ale ja mám koberec. Drž piču. Tak detúrence, rozdelíme sa. Napravo idú tí, čo si vybrali telesnú, naľavo tí, čo tanečnú. Chlapci, a vy? No a jednoznačne na tanečnú. Bráško, ideš so mnou, poď. Však ty to išlo. Môžem nebyť tancovanie, to je pre baby. Ja idem na fucik. Stará, napíš si ma tam, lebo teraz ide do týmu Čierny žolík. Rosaldo Luis Nazario de Lima. Som kapitán a vyberám si tým. Ako kúkaš? Nahraj mi! Fauli! Súdi! Fauli! Ale Peťko, čo mi to tu filmuješ? Nemáš prezúvky, nemáš úbor, nemáš kondičku, čo tu chceš? Však ja mám kondičku a nebudem nosiť tie tvoje funebrácké mŕtve cvičky. Však čekuj na to, ja mám originál tenisky. Aj Diaz. Padaj dole, Sihriska, ja už sa na to nevládzem pozrieť. Au! To je ona! Rozhodcovi žena nedala. Chalani, tak na 3, ak sme si nacvičili, hej? 1, 2, 3 a... Po večer húliť smiem, ja to už dávno chcem, tráva je nádherná.